Pred špecializovaný trestný súd sa postavili obvinení z kauzy Mýtnik 3. Prokurátor pre nich navrhol najprísnejšiu kolúznu väzbu. V Trnavskom kraji si dnes mohli ľudia nakúpiť čerstvé pečivo a zároveň sa dať na rovnakom mieste zaočkovať. Zaočkujem, nakúpim a idem zase na stavbu. Úsek rýchlostnej cesty medzi Mýtnou a Lovinobaňou mali odovzdať do užívania v týchto dňoch. Výstavba sa ale predlží o vyše roka. Noviny dnes o 19.30 na Jojke. Tragédia vo Vysokých Tatrách. Horolezec zahynul po niekoľko stometrovom páde z hrebenia nad Mengusovskou dolinou. Smrť 20-ročného vodiča v nebezpečnej zákrute, prečo sa zrazil s dodávkou, jasné nie je. Rozsiahly požiar na bývalom družstve v Kolárove. Oheň zachvátil prevádzku s použitým polystyrénom. Muž pod vplyvom alkoholu si sadol za volant a skončilo sa to čelnou zrážkou. Druhý vodič je v nemocnici. Sledujte Krimi dnes o 19.00 na Jojke.